tu. Ahoj, maznačikovia u nás doma. Dneska tu máme z Bruselu nové video a chcem vám povedať, že v tomto videi vám niečo oznámime a spočítame zvieratka. Teda, tak máme plné akvárium rybičiek, máme 2 jedince skakavok, máme modlivku, máme ďalšie plné akvárium, máme 2 činčily, máme strašilky, lučného koníka jedného. Jej, to je novinka. Asi to bolo už tu pár dní, to je jedno, neriešime. 2 gekončíky nočné, 2 pagekony riasnaté, 2 agamy bradaté a jej! Tu je niečo nové, asi suchozemská korytnačka podľa prostredia, ktoré má v terárku. Chceme vám povedať, že plánujeme projekt Mantis, ktorý už oficiálne je teraz. Máme tu 3 otázky, na ktoré môžete dobrovoľne odpovedať a my vám ich teraz povieme. Číslo 1 je, čo žere tá modlivka? Číslo 2, kde žije? Číslo 3, latinský názov. A po slovensky sa volá modlivka azijská. Môžete nájsť informácie o týchto údajov na stránke www.skakavky.sk. Tam je o nich napísané všetko. To je taká pomocka, alebo Wikipédia, alebo Internet Safari. Všetko môžete si vyhľadať na týchto stránkach. Tak prajem šťastné výročie maznačikov u nás doma.